Živia sa riešením domácich úloh na objednávku. Nezáleží im na dĺžke, obťažnosti ani čase dodania. Jediné, čo ich zaujíma, je zisk. Cyklhexanón počíta príklady, je prefíkaný a hlavne bystrý. Dostal na doučovanie už nejedného z nás. Teraz sú z nich inžinieri alebo dokonca učitelia. Výslov výpočetného príkladu putuje do rúk asistentky Karate Kid. Je rýchla a obratná, dávajte si na ňu pozor. Ona doručí tovar ich bossovi Atikusovi. Ten výslov skontroluje a obálku zapečatí. Potom už putuje priamo ku klientovi. Ich sieť kontaktov pokrýva celý svet. Podľa našich zistení nie je politika, ktorú by táto skupina niekedy neriešila úlohu. Áno, bifloši. Tých dobre poznám. Dokonca aj mňa sa raz pokúšali nalákať na doučovanie z fyziky. Našťastie som ich presvedčil, že so mnou je to úplná strata času. Potom si možno počul aj o tom, že bifloši majú výsledky maturitných testov. Sú uložené prísne chránenom trezore v budove gymnázia. Tvojou úlohou bude získať tieto dokumenty.